Vitajte v pohodlnom svete mBank investícií. Pre pohodlie investorov a tých, ktorí chcú začať dobrodružstvo s investíciami, sme pripravili novú ponuku investičných fondov. Plánujete kúpiť jednotky v podielovom fonde, no neviete sa rozhodnúť v ktorom? Stačí, keď po prihlásení do internet bankingu vyberiete sekciu Moje financie a záložku Investície a hneď uvidíte, do akých fondov klienti mBank najviac investovali počas minulého týždňa. Kliknutím na tlačidlo Kúpiť fond prejdete do sekcie Nákup fondu. Vo vyhľadávači môžete jednoducho vyhľadávať podľa kľúčových slov alebo popisu investičného zamerania fondu. Dodatočne v ľavom menu máte možnosť zoradenia fondov podľa typu, percentuálnej zmeny či podľa správcovskej spoločnosti. Vybrali ste si optimálny fond a po kliknutí na tlačidlo Podrobnosti uvidíte popis a vývoj fondu. Tu nájdete aj dokumenty na stiahnutie, prospekt fondu a kľúčové informácie pre investorov. V prípade záujmu o daný fond kliknete na tlačidlo Kúpiť. Následne je potrebné vyplniť sumu investície, potvrdiť oboznámenie sa s dokumentami a stlačiť tlačidlo Odoslať. Na dokončenie nákupu je potrebné zadať SMS kód zaslaný na vaše telefónne číslo, ktoré máte zaevidované v mBank. Informácie o aktuálnom stave vašich investícií a zisku v nakúpených fondoch sa zobrazujú v hlavnej záložke Investície. Po kliknutí na konkrétny fond sa vám zobrazí graf s historickým prehľadom cien a všetkými vašimi operáciami. V prípade záujmu o pravidelné investovanie môžete jednoducho pridať trvalý príkaz. Stačí kliknúť na už investovaný fond v sekcii Moje investície a v riadku Trvalé príkazy kliknúť na políčko Pridať, následne uviesť sumu investície a frekvenciu príkazu. Sami si vyskúšajte, aké je jednoduché stať sa investorom z mBank.